Belgický obor je najväčším králičím plemenom na svete, označovaný aj za kráľa plemenných králikov. Práve toto plemeno zaujalo pred 23 rokmi chovateľa Jozefa Marka z Beloveže v okrese Bardejov práve kvôli mohutnému vzhľadu a dlhým ušiam. História tohto plemena siaha až do 16. storočia do belgickej provincie Flandry. Pôvodne sa mu podľa jeho pôvodu hovorilo flanderský obor. Aj napriek náročnosti na kvalitu a kvantitu krmenia je toto plemeno u chovateľov mimoriadne obľúbené. Králikáreň Jozefa Marka pripomína skôr malý rodinný dom, ktorý králikom poskytuje maximálny komfort a pokoj. Momentálne má vo svojej králikárni 150 mladých králikov, 35 chovných samíc a 15 samcov. K dispozícii sú menšie, ale aj väčšie klietky označené typizačnými kódmi, no nechýba ani automatické dávkovanie vody. Samice, ktoré čakajú na potomstvo, majú klietku predelenú tak, aby sa v zadnej časti mohli nerušene venovať svojim potomkom. Takáto klietka sa dá otvoriť z oboch strán, aby chovateľ mohol vidieť aj malých králikov. Chovateľ králiky pári maximálne 2-krát do roka. Zaujímavé sú preňho januárové a marcové vrhy, ktoré stihnú dorásť do jesenných výstav. To, či z králikov rastú šampióni, sa dá spozorovať medzi 4. až 5. mesiacom. Najväčší odbyt králikov má chovateľ v Rusku, na Ukrajine, ale aj v Poľsku. Králiky majú mohutné, dlhé a valcovité telo pokryté hustou srsťou. Ich prednosťou je silná kostra, ktorá dorastá do dĺžky viac ako 70 cm a váhový priemer okolo 8 kg, no skúsenosti má aj s 12 kg samicou. Dĺžka uší sa pohybuje okolo 22 cm. Belgické obrie králiky môžu byť v hnedej, modrodivokej, žltej, ale aj v železitej čiernej farbe. Chovateľa Jozefa Marka v súčasnosti okúzlila najmä činčilová farba, ktorá najlepšie vzniká skrížením činčilovej samice a samca divokej hnedej farby. Príprava na výstavu je časovo náročný proces, keďže sa medzi hodnotené vlastnosti radí postoj, hlava, uši, tvar či srsť. V budúcnosti by Jozef Marko chcel vystavovať kolekciu králikov, ktoré budú mať 9 kg, dĺžku ucha viac ako 23 cm a výbornú srsť. Z klubových výstav už Jozefovi Markovi žiadna cena nechýba. V jeho zbierke sa okrem iných nachádza ocenenie z roku 2005 z Európskej výstavy v Nitre, kde získal Inter šampióna v rámci Strednej Európy, či ocenenie majstra Európy v železitej farbe. 20-krát sa stal majstrom Slovenska. Všetky tieto ocenenia sú výsledkom nielen jeho dlhoročných skúseností, ale aj skutočnej chovateľskej precíznosti. Jozef Marko je zároveň aktívnym predsedom klubu chovateľov obrých králikov. Klub okrem slovenských chovateľov združuje aj chovateľov z Čiech, Maďarska, Poľska a Ukrajiny. Klub registruje línie králikov, má pravidelné stretnutia, na ktorých si chovatelia vzájomne radia a tak si aj tí skúsení môžu osvojiť nové metódy chovu.